Tak sa to stalo. Včera večer sa skončila tretia séria kriminálneho seriálu Za sklom. Niekomu možno otvorila oči, iných vydesila a ďalší možno mávli rukou, že to bol iba seriál. Aj ten však inšpirovali skutočné udalosti. Polícia! Takto sa to celé skončilo. Jeden z hlavných hrdinov, Noro, ktorého hral Ján Koleník, príbeh Za sklom včera večer definitívne opustil. Polícia! No je to také prekvapenie, ktoré je, myslím, na mieste. Asi áno, veď Noro si koledoval nie len v tretej, ale už aj v druhej sérii. Scenáristi si na príbehu tejto postavy dali naozaj veľmi záležať. Celých 10 dielov som si zahral. A nejako lepšie nemohli im ten koniec naplánovať, ako že to bude v poslednej časti, v poslednom obraze. No a mám prísľub, že sa vo štvrtej sérii zjavím ako duch. To samozrejme iba srandoval. Je to tak definitívne, že scenáristi by museli byť veľkí frajeri, aby toto nejak zvrátili. Našťastie aspoň Maxo prežil z pôvodného tímu vlastne ako jediný. Vždy, keď sa končili, keď som aj nakrúcal nejaké seriály na pokračovanie, vždy som bol spokojný, že to skončilo tak, ako je. Ja som sa nikdy nerozpakoval, ani keď je derniera v divadle, pretože naša práca je síce veľmi rôznorodá, ale dokáže byť aj monotónna a rutinná, takže čokoľvek nové nech nám zasejú do toho stereotypu. Je super, pretože nás to odrazí a motivuje k tomu, aby sme urobili ďalšiu prácu. Nakrúcanie seriálu Za sklom od začiatku až do posledného výstrelu si však Janko užíval. A ja myslím, že tomuto seriálu nesvedčí naťahovanie. Ja si myslím, že sme túto sériu dosť konkrétni, až tak, že ja mám pocit, že Za sklom sa tak zreálnilo, že sme upustili od bitiek, ktoré skôr už taká slovenská realita. A čo na to scenáristi? Veď to oni sú za všetko zodpovední. Viete si vy predstaviť, že by bola štvrtá séria Za sklom? Myslím, že materiálu na nej je stále veľa, že by mohla byť. Ale keby sme sa rozhodli, že by tá štvorka mala byť zase úplne o niečom inom ako o Kočnerovi a jeho partičke, a tak aj to by sme si vedeli predstaviť určite. Tam ide skôr o to naozaj, že či to bude mať taký potenciál divácky, že by tá štvorka bola tiež úspešná. Tak uvidíme. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.